obe. Obe. Áno, už aj my si dáme ručku do, samozrejme. Hej. No toto. Áno, chyťte si ručky. Hej, ktorá viac. No teda. A ručka? No, chyť ručku. No, krásne. Tak, za ručku. Vidíš také dvojičky v tom. Ty máš srdiečko. Hej, Gaža už myslí. Také trošku lesklé očka, akože to sa zícky. Aby si nebuchla. Aby si nebuchla, Katku. No. Hej. Ty sa smejkáš. Hej, synovčka. Čo, nechce tu ísť do Dorotka? A už sa držia zase. Už sa držia, A Dorka už v kamošky. Bratislave býva s vami? No, Od začiatku. jasné. Od začiatku. No, už synovčka, paráda. Do Ona domu si išla riadne s nami, chytá, či iba- pozeraj. Už aj do bytu išla s nami, Dora? Hej. Či až do domu? Do domu až. Domu až. Ale v byte bola chvíľu. Hej. Čo sa náčka takto parádne? No naša už asi aj zaspáva, by som Super, povedala. čo? Obe. No, vy ste Vieš, už kamošky. má také oči, že len kliknúť a No, jasné. To Hej. má preto už také, také zasazené, si že to dáme do nastane. postielky. No, Moja. že ona by mohla ešte zdriemnúť. Po Kusy ceste. chytka. Hej, no vidíš to? Vidíš, naša normálne zaspáva. Hej. No úplne fakt. Už také polovičné oči. Také ako Lukáš, keď vypije.